Volám sa Alena Bašistová a dnes chcem osloviť všetky Košičanky. Som obyčajná žena, mám svoje túžby, sny a žijem reálny, častokrát nie jednoduchý život. Nie nadarmo sa hovorí, niet domika bez krížika. V tom sme si všetky rovné. Máme svoje radosti i svoje starosti. Považujem sa za modernú a ambicióznu a robím maximum preto, aby som na sebe pracovala, vzdelávala sa, ale hlavne šírila okolo seba pozitívnu energiu, pokoj a pohodu. Občas vybuchnem ako správna cholerička, lebo som to ja a často robím veci tak, ako ich cítim. Aj to máme spoločné. Riadime sa citom. Upratujem rovnako v teplákoch ako mnohé z vás. Varím hlavne cez víkend, pretože cez týždeň to kvôli práci nestíham. Relaxujem pri športe. My ženy totiž vieme, čo je pre náš domov dôležité. Dnešná spoločnosť z nás chce mať dobré matky a skvelé manažérky v jednej osobe. Partnery milé a usmievavé ženy, dobré kuchárky a skvelé spoločničky, manželky. Nie je to jednoduché, ale je v nás obrovská vnútorná sila, ktorá hýbe svetom. Bez ohľadu na vek či vzdelanie a navzdory všetkým okolnostiam máme vždy na výber. Nezabúdajme na to.